Tak, vítam tu dievčatá z Prešova a ako sa vám páčil zápas a čo rozhodlo? Tak zápas zo začiatku bol veľmi taký náročný, veľa stiahali sme sa, začali superky viesť, trošku sme psychicky išli dole, no potom sme sa pozbierali, povedali sme si a išli sme do toho. Tak myslím, že ten druhý polčas koniec jednoznačne rozhodol, lebo prehrávali sme o 7 a nakoniec sme vyhrali o 1, čiže ukázali sme, že fakt vieme zabojovať. Tam bol veľký zvrat, ktorý bol ten kritický bod, keď sa to celé zmenilo? No tak kritický bod bol v tom, že sami sme si zmenili taktiku trénera, začali sme individuálne veci presadzovať, sme sa začali same a nehrali sme kolektívne a tam nastal ten zvrat a potom sme to nejak otočili. Určite to bolo to, že vlastne sme nepočúvali rady trénera, no aj ten prvý polčas, koniec sme veľmi dokazili. No, takže, a veľmi ste sa tešili na konci, že sa vám to podarilo zvrátiť? Samozrejme, radosť tam je, takýto zápas, keď sme otočili o dosť veľký výsledok, čiže sme veľmi šťastné. Radosť neskutočná, určite si to ponecháme do druhého zápasu, aby sme ešte aj tam ukázali, čo v nás je. Dobre, tak vám držím palce, dievčatá, a veľa úspechov. Ďakujem pekne. Takže vítam tu trénera Prešova a ako sa vám teraz hralo a aký dôležitý bol tento zápas? Tak tento zápas bol zápas v skupine. Každý jeden zápas na majstrovstvách je veľmi dôležitý, či už z pohľadu akože postupu, alebo z postupového miesta, ktoré je výhodnejšie. Či už z pohľadu psychiky, ktorá je veľmi dôležitá pri týchto kategóriách. A myslím si, že ten druhý polčas sme trošku zariskovali, pretože v prvom polčase sme nezachytili ten úvod, nezvládli sme niektoré situácie, ale v tom druhom polčase, kedy sme trošku zariskovali s tou vysunutou obranou, a s tým stojakom vonku, akože na polovičke, myslím, že sme trošku prekvapili Nitru. Nič iné nám neostávalo, len zariskovať a vyšlo to, chvála Bohu. Vám gratulujem. Ako sa vám spalo cez noc? Tak noc bola krátka, jak tradične vo Stupave, lebo je tu veľa pokušení. Ale o tom to je, ako celý ten turnaj, aby sme si to užili nielen ako hráči, ale aj tréneri a realizačný tím. Dobre, ďakujem vám za rozhovor, držím palce.